O zrušení mečerových amnestií by mohol rozhodnúť len ústavný súd. Ten už v tejto veci raz rozhodoval a verdikt bol, že v súčasnom ústavnom rámci by sa amnestie zrušiť nedali. Návrh by mali prerokovať aj poslanci Národnej rady už 21. marca. Na zmenu ústavného zákona je potrebná trojpetinová väčšina poslancov. Na túto tému sa v našom štúdiu rozprával aj Peter Šuc s predsedom strany SAS Richardom Sulíkom čím si vysvetľujete, že práve teraz prišiel ten obrovský tlak na to a že, sa zrušujú, že, že, že je proste tá požiadavka po zrušení tých amnestí. No preto, lebo verejnosť sa o to oveľa viac zaujíma. Ten tlak verejnosti je vysoký. Ľudia s napätím čakajú, že čo sa teda udeje. A prispel k tomu napríklad aj ten film Únos. Moje dospelé deti, 22, 20 rokov, napríklad vôbec nevedeli, že o čo v tých amnestiách išlo, ale keď videli ten film Únos, tak ich to celkom sa dotklo. Čiže tlak je vysoký a aj smer teda teraz nejak musí zvažovať, že či chce ešte ďalej vytačať ľudí, už ako keby nestačilo s cenami e, energií alebo s, s, s zdravotníctvom. A preto teda teraz nejak zvažujú, kľúčkujú, vymýšľajú. A je možné, že tie amnestie nakoniec budú 90 hlasmi zrušené. Viac z diskusie nie len o amnestiách si pozrite v simultánke už v sobotu 18. marca v televízii Košice dnes.